sme teraz v Starom Nesebare a keďže je teraz ešte len marec, je tu otvorených málo reštaurácií, ale našli sme jednu s takýmto úžasným výhľadom, pozrite. A keď sme pozerali menu, vyšiel pán a povedal, že reštaurácia je pet friendly, čiže neviem, čo to znamená, či aj keď máte napríklad slona, tu s ním môžete ísť, ale videl, že máme Peggy. Čiže môžete sa ísť pekne so psíkom. A majú tu aj celkom dobré ceny na to, kde sme. Majú tu veci pre vegetariánov. A podľa obrázkov vyzerajú super. Potom tu majú rôzne morské plody. Ale my sme sa opýtali, že či by nám mohol urobiť niečo, čo nie je v jedálničku. A povedal, že nám urobí. A je to tu veľmi pekné.